Ahojte naši morskí hrdinovia. Dnes sa ponoríme hlboko pod hladinu oceánu. Tam medzi korálmi a morskými hubami sa skrýva zvláštne stvorenie axolotl menom Luno. Nie je to obyčajný axolotl, tento dokáže to, čo iní nedokážu. Dnes sa vydá na cestu, ktorú ešte nik neprešiel. Axolotl menom Luno. Pod hladinou hlbokého oceánu, ďaleko od všetkých lodí a pevniny, rozprestieral sa korálový útes zvaný Dúhový hrebeň. Medzi anemonmi, morskými uhorkami a záplavou koralov sa skrýval podmorský domov tisícov vodných tvorov. Ale len jeden z nich dokázal plávať do tmy a späť. Volal sa Luno. Luno bol axolotl. Malý ružovkastý tvor s veľkými očami, no ten jeho pohľad bol iný, hlbší. Niektorí tvrdili, že v ňom videli odraz iných svetov. Luno mal dar. Dokázal na chvíľu vidieť budúcnosť. Nie celú, len malé záblesky. Žil pokojne, kým jedného dňa na útes nedopadol tieň. Obloha sa zatiahla, aj keď to bolo hlboko pod hladinou. Na západnom okraji útesu sa objavila trhlina. Čierna, víriaca diera v korálovej stene, z ktorej unikal tmavý prúd. Ryby sa rozotekali na všetky strany. A vtedy Luno pocítil volanie. V tú noc sa mu sníval sen. Plával v tme, na konci tunela uvidel svetlo. Ale nie akékoľvek, ale svetlo v tváre axolotla. A ten mu šepol: Nájdi perlu rovnováhy, inak sa oceán zmení na prázdnotu. Luno sa zobudil. Rozhodol sa ísť tam, kam nikto nechcel. Do praskliny. Vstúpil do trhliny, plával stále hlbšie. Slnko už dávno nebolo vidieť. Každý meter bol tmavší a studenší. V jednom okamihu sa voda okolo neho stala čiernou. Luno vedel, že ak sa otočí, už nikdy nenájde cestu späť. Zrazu sa pred ním otvorila obrovská jaskyňa, podmorský chrám. Steny boli pokryté glowstoneom a uprostred plávala obrovská perla. Bola čierna ako obsidián, ale pulzovala modrým svetlom. V tom sa ozval hrmot. Z hlbín priplávali tieňové ryby. Desivé stvorenia bez očí, s dlhými plutvami ako čepele. Chceli ho zastaviť. Luno sa schoval do praskliny v stene, ale jedna ryba ho zacítila. Rozbehla sa k nemu. Vtedy Luno zavrel oči a použil svoj dar. Vo vízii uvidel starého korytnačieho mága, ktorý žil nedaleko vraku pirátskej lode. Ten mu mohol pomôcť. Keď vízia zmizla, Luno preplával pomedzi tiene a vyšplhal sa do prúdu, ktorý ho vymrštil na hladinu. Cesta k mágovi trvala celý deň. Luno prešiel cez medúzové pole, zónu morských červov a dokonca aj okolo zaspatej strážnej chobotnice. A nakoniec našiel vrak. Vo vnútri sedel starý, bradatý, korytnačí mák, ktorý čítal knihu v prúdiacom prachu. Hľadal som ťa, povedal Luno. Viem, videl som to.
Mák mu dal kúzelnú bublinu, vzduchový štít, ktorý na chvíľu premenil Lunovú pokožku na neviditeľnú. Ale varoval ho. Keď použiješ, máš len jednu šancu. Musíš perlu vziať a zmiznúť. Luno sa vrátil do chrámu. Tiene tam stále boli, teraz ešte silnejšie. Ale vďaka bublinke ho nevideli. Priblížil sa k perle a stačilo sa jej len dotknúť. V tej chvíli sa všetko zastavilo. Čas sa spomalil a Luno mal pocit, že pláva v sklenenej vode. V duchu uvidel všetky moria, ako sa z nich vytráca život. Potom sa ozval hlas. Si pripravený niesť zodpovednosť? Áno, zašepkal. Perla zmizla a voda okolo neho začala žiariť. Tiene sa rozpadli, chrám sa premenil na žiarivý kruh energie, ktorý vybuchol a zaplavil oceán jasom. Luno sa zobudil na brehu korálového útesu. Všetko sa zdalo rovnaké. Ale keď sa pozrel hore, vo vode nad ním plávali stovky axolotlov, ktoré nikdy predtým nevidel. Na svojom krku mal malý prívesok, úlomok perly. Jeho dar zostal, ale tentoraz bol silnejší. Od toho dňa sa stal strážcom hlbín. Každé mláďa v útesoch poznalo jeho meno. A keď sa voda niekedy zatiahla tmou, všetci vedeli, príde Luno. Tak, kamaráti, niektoré stvorenia sú malé, ale ich odvaha mení celý svet. Nech vás aj vo sne sprevádza svetlo z hlbín. Chceš byť súčasťou ďalšej rozprávky? Daj nám odber a napíš svoje meno do komentára. Možno budeš hrdinom práve ty.